Ahojte, som nová youtuberka a natáčam toto video z LPS Kimi. Dajte mi odber. A s mojou najkamošku, ktorá je tu. Čaute! Čaute, neviem, či ma tam je vidno. Trochu. Dobre, to je super. No jo, no. Tak prosím ťa, uhneš. Volám sa Andrea. Dobre, a ja sa volám Pinky. A ty? Cookie? Pekné meno, Cookie. Vlastne ja ťa už aj tak dávno poznám. Aj naozaj sa volám Andrea. A ak sa vám toto video páči, tak dajte like. Alebo nejaký 10 lajkov, dajte 10 lajkov. Alebo mi dajte odber, link na môj kanál máte v popise, čus? Alebo mne môžete dať, čo mi to môžete dať, odber. Tak jo. Dajte 10 odberov! Nevymýšľaj si, kamo. Ja mám 30 odberov. No dobre, ja sa volám Andrea. Dobre. A čau. Čau.